Kus, kus, ako hus, ere, ere, ako dvere, ešte, ako kliešte, mimo prsta, nie do prsta, om, ako dom, vyže nemá všetkých von. Už sa fašiank kráti, už sa nenavráti. Takto znie názov Dňa regiónu, ktorý aj tento rok zorganizovali v základnej škole Moskovská v Banskej Bystrici. Žiaci druhého stupňa pripravili fašiankový sprievod. Viac ako 20 masiek s veselou náladou obišlo celú školu. Čo hovoríte na takéto fašianky v škole? No mne sa to veľmi páči, lebo je to zábava, neučíme sa a máme aj pre všetkých pripravený aj program v telocvični a bude pre všetkých zábava. A ty si teraz aká maska? Upír. Podľa mňa to je super, je to dobrý nápad. Mám vadné fúzy, madenčina. Nevadí. Ten generé uzohnať. A je to fajn. Lepšie, ako by sme sa mali učiť. A ty si čo? Ty si kto? Ja som šialený doktor Rengen. Tak ja som šmaulinka. Upír. Čo sú to fašiangy? No, fašiangy je taký sviatok, kde nosíme masky a zbierame slaninu. Počas Dňa regiónu, ktorý pripravili žiaci a učitelia v rámci regionálnej výchovy, sa žiaci dozvedeli viac o období medzi troma kráľmi a Popolcovou stredou. Každoročne pripravujeme niečo, čo sa týka regiónu našej Banskej Bystrice. Tento rok sa pani učiteľky na druhom stupni rozhodli, že približia deťom obdobie fašiangov a všetko vlastne, čo s týmto obdobím súvisí. Je to v podstate celoročný projekt, vychádza to z nášho školského vzdelávacieho programu a chceme našim deťom priblížiť práve náš región, tradície. Čo ste sa dozvedeli, keď ste sa pripravovali na takýto zaujímavý deň v škole na fašiangy? Že slovo fašiangy pochádzajú zo staronemeckého názva Vaschang. Tradičné jedlá boli také mastné a kalorické, šišky, pampuchy, klobásy, slanina, takéto rôzne. A viete aj, prečo sa robili tie sprievody s maskami? No, aby si oni oslávili tie posledné dni tej zábavy a potom už nastala tá práca a robota. Museli si užiť posledné dni fašiangov. A ten posledný deň to bola tá Popolcová streda, čo všetko zakončilo vlastne tie fašiangy. Okrem fašiangového sprievodu pripravili žiaci aj program v telocvični školy. Nachystali fašiangové jedlá a pripravili infopanely o fašiangoch pre svojich spolužiakov.